Klikaj, odušu. Teraz môže tak za milión turistov. Klika to te. Čo už natáčam. Takže práve môžete vidieť blikajúcu Eiffelovú väžu z oblúka. Ako sa nazýva, Patrik, skús nám pomôcť. Víťazný oblúk. A kde sa nachádzame? Povedz to všetkým. Nachádzame sa na jeho úplnom vrchu. Yes. Je to nenormálny pohľad. Až by som priam povedal, že abnormálny. Neváham povedať. Ťažko sa nám hľadajú s Patrikom slova pre takýto údiv. Nie, trošku ľahšie. Predsa len sme už vyťažení únavou a týmto, že cestujeme, stále beháme hore-dole. Ale ani nás už poznajú. Každý sa nám zdraví, sme svetoznámi už. Čistá. Je to čisté Francúzsko, je to čistá rýža. Je to živé Francúzsko, je to čisté silo. No, takže zdravíme vás, neviem, či nás vidíte, ale keď nás vidíte, ale v podstate to je jedno, či nás vidíte. Ide o to, že sme tu a že to vidíme, že klikáme. Že klikáme, je to nenormálny zážitok, kultúrny, silný, najväčší. Toto je, vážení priatelia, zakončenie nášho silného tripu. Dúfam, že to vyjde. Vyjde to na YouTube a bude to úplne neskutočné. Neviem zatiaľ, ako to bude, ale myslím si, že... Čo ty, Patrik, čo si myslíš, ako to vyjde na YouTube? Všetci poklikajú. Presne tak, jak hovorí tu náš pán režisér a strihač. Takže ja vás zdravím mamku, ocka, Janka, čau. A ja posielam pozdrav zase Robovi. Pozdrav z Holandska, z Ukrajiny. Čau, Jani. Ale tam ťa trošku vidno, hej, keď si to bola. Také skoro také dobré, jak nie Normandia. Čo? Tam oproti nám fans. Ten náš štvrť. Poď. Zrobíš fotečku. Zrobím sa ja. Tak, diváci, vážne, naposledy sa s vami lúčim. Majte sa pekne. Dúfam, že... Dosť zivenia. Dosť zivenia, presne tak. A dúfam, že ste zažili krásny kultúrny zážitok.